Pekný dobrý deň prajem všetkým a vítajte u dnešného webináru od spoločnosti Ocasio. A pomaly sa pustíme do toho, máme 12 hodín a nejaké drobné, ľudia sa ešte budú pripájať, ale tak na to, aby sme stihli aj obed, aj si vypočuť nejaké informácie ohľadom toho kryptotrhu ako takého, tak pôjdeme pomaličky na to, a tí, ktorí sa pripoja, tak sa pripoja, a ktorí sa nestihnú pripojiť, tak potom jednoducho si môžu samozrejme pozrieť nahrávku, ktorá bude teda tuto na YouTube. Takže poďme na to. Ako už viete, tak naša platforma Ocasio razí cestu investovania, nielen teda kupovania toho krypta ako takého, takže sa snažíme o ten prístup toho tradičného portfólio manažmentu do tohoto nového aktíva, ktoré už je regulované na Európskej únii a prichádza tá regulácia teda aj k nám na Slovensko. Máme otvorenú diskusiu s MBS-kou, ako to celé bude vyzerať, takže tam sa tešíme, že to takto krásne napreduje. No a čo sa deje ohľadom tohto celého, tak môžeme sa pozrieť na to, že čo naša platforma robí. Naša platforma teda, ktorú budujeme, alebo teda je vybudovaná, tak je to platforma, na ktorej vidíte celý potenciál toho kryptoinvestovania. Nie je teda len nejakú jednu vec, ktorá tam je, ale to univerzum je široko spektrálne, preto sa treba pozrieť na to z rôznych uhlov pohľadu. Niektoré veci sú dobré, keď trh rastie, niektoré sú dobré, keď trh nerastie. Snažíme sa to raziť veľmi jednoducho, a to tak, že naša platforma ako taká nemá žiadne zložitosti. Je to naozaj veľmi jednoduchá platforma. Ja len prehodím túto moju obrazovku nižšie, aby ste teda videli, že čo tam máme napísané. Tak keď sa pozriete na to, tak vážne sa dá posielať peniaz z banky do banky, nie sú tam žiadne reštrikcie, čo sa týka výmeny týchto peniazí, a to hlavne kvôli tomu, že splníme všetky regulačné náležitosti a naše banky, ktoré sú slovenské banky, vedia, čo presne robíme a aj nám to dovolujú. A čo je skvelé, tak máme profi nastavený náš digitálny mix, aj keď mám tam na slajdoch nejaké zaujímavé haky-baky, ale takto sa tam nejako pritrafilo. Môžeme ísť o niečo ďalej. A hneď sa toto urobí, takže takto. Čo sa týka proaktívnosti, tak razíme cestu lepšie byť prvý ako posledný. To sa týka aj týchto webinárov, pretože tá edukácia a včasné analýzy sú naozaj veľmi dôležité, a hlavne z toho titulu, aby ste vedeli využiť príležitosť, ktorá prichádza, a zároveň aj na nej slušne zarobiť. Čo sa týka toho riadeného portfólia, tak je to riadené inštitucionálnymi manažérmi, a to znamená, že vlastne je tam tým ľudí, ktorí sa pozerajú vždycky na tie kryptoaktíva, ktoré máme v portfóliu, a robia úpravy počas celého tohto životného cyklu, tak aby vy ste to nemuseli robiť, aby performance bol vždycky adekvátny. A sme pripravení aj na rast, aj na pokles. To znamená, že momentálne teraz sme v tej rastovej fáze, ale určite prídu aj tie poklesové. Tá dobrá vec ohľadom kryptoaktív je, že sú to cyklické aktíva, to znamená, že je tam tá pravdepodobnosť, alebo tá teória toho cyklu hovorí, že fungujeme v nejakých 4 cykloch. A keď sa pozrieme na to bezpečie ako také, tak môžeme vidieť, že pre ten kľudný spánok my ako platforma fungujeme na inštitucionálnom depozitárovi. Čo sa týka úschovy týchto kryptoaktív, je to svetová firma, ktorá je teda na všetkých kontinentoch a zabezpečuje vlastne správu pre digitálne aktíva inštitúciám, ako je Ocasio alebo banky a podobne. Máme aj likvidné a overené digitálne aktíva, takže my, čo vlastne vyberáme z toho trhu, je to všetko likvidné, dá sa to veľmi rýchlo predať alebo respektíve nakúpiť. Sú to veľké projekty, ktoré sú tu už nejakú dobu, a hlavne ich overujeme našim portfólio manažmentom. Máme na to proste metodiku, ktorá nám toto umožňuje. A v neposlednej rade ešte máme multi-party computing a multi-sharding. To znamená, že to, akým spôsobom my fungujeme aj vo firme ako taký, že nie je nič na jednom človekovi, všetko je rozdelené a viacero ľudí musí povedať, áno, toto ideme urobiť. A to hlavne kvôli nejakým takým, že hackerským útokom a podobne. Takže sa snažíme zabezpečiť snažíme sa zabezpečiť hlavne to, aby to bezpečie bolo na prvom mieste. No ale dostaneme sa k téme tohto nášho webináru, a to je, čo je to vlastne halving. Predtým, ako si povieme, čo je to halving, tak sa pozrieme na to, že ako to vyzerá dnes a ako to bude vyzerať o chvíľočku. Bitcoin ako taký je podobný vzácnej komodite ako zlato. Má limitovaný maximálny počet
jednotiek a tak ako zlato sa ťaží. Ťaží sa síce nie strojmi, ktoré rýpu do zeme, ťaží sa hardvérom a softvérom v počítačoch, ale tak či tak ťažiť sa musí. A takisto ako aj pri ťažobných spoločnostiach, tak aj títo ťažiari za to získavajú odmenu. Táto odmena momentálne teraz je nastavená na 6,25 bitcoinu za jeden blok. Pri dnešnej cene je to celku slušná suma. Problém ale nastáva, že tá naša cena, ktorá je 6,25 bitcoinu za jeden blok, sa razantne zmení a zmení sa na 3,125 bitcoinu už v apríli 2024. No dobré, ale tak odmena týmto ťažierom sa zmení z 6,25 na 3,125, čo je 50% pokles, ale tým ťažiarom stále zostávajú náklady. Či už to je na tie prístroje ako také, na elektrinu, na úvery, na mzdy a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho všetky náklady zostávajú, ale ich odmena sa zníži na polovicu. No tak čo asi títo ťažiari budú robiť? Môžeme sa pozrieť na to, čo robia aj ťažobné spoločnosti, čo sa týka nášho obľúbeného paliva, to je benzín alebo diesel. OPEC ako taký si povie, utiahneme koutiky a nebudeme púšťať toľko ropy na svet, tým pádom sa zdvihne cena. Takže sa hrajú vlastne s dopytom a s dodávkou ako takou a Bitcoin v podstate robí to isté. V tomto prípade už vieme, že minery sa pripravujú na tento halving, ktorý príde v apríli a do obehu už nepúšťajú toľko bitcoinov ako v minulosti, ale väčšinu si držia u seba. Tak čo teda musí urobiť tá cena, aby to celé fungovalo? Tak ako aj pri rope ako takej, tak aj pri bitcoine je nejaká minimálna cena, pri ktorej sa oplatí vôbec robiť biznis ako taký. Tým pádom na to, aby ťažiari vedeli fungovať ďalej a celá sieť fungovala, cena musí zrásť. A keď sa pozrieme, ako cena rástla aj v minulosti, tak veľmi rýchlo zistíme, že cena prudko rastie, čo sa týka bitcoinu. A to hlavne kvôli tomu, že bitcoin je digitálne aktívum, je globálne, to znamená je všade a je decentralizované. To znamená, že nie je nejaké zoskupenie ľudí, ako napríklad pri rope, alebo aj pri zlate, kde sú koncerny, ktoré vlastne zlukujú ťažiarov ako takých a určujú v podstate cenu na trhu. Takéto niečo neexistuje a je to decentralizované a tým pádom, či už v roku 2011 a 2012, respektíve v tom cykle 4. alebo 1. podľa toho, z ktorej strany sa na to pozrete, tak aj v 2., tak aj v 3. a s najväčšou pravdepodobnosťou aj v tomto 4. cykle sa cena výrazne zvýši. A to hlavne kvôli tomu, aby tí ťažiari mali aj za čo zaplatiť tých ľudí, ktorí to ťažia, ale aj kvôli tomu, že obmedzia ten počet bitcoinov na trhu a ten užívateľský segment ako taký, alebo teda užívateľia, ktorí používajú bitcoin z rôznych dôvodov, či je to uchovávanie hodnoty alebo na transakcie ako také, neustále rastie. Tým pádom, keď rastie dopyt a dodávka je nízka, tak tá cena bude rásť, pretože ľudia budú chcieť čím ďalej, tým viacej týchto bitcoinov. My sme momentálne teraz v polovici toho cyklu ako takého, alebo tesne pred tou polovicou. To je vo finále aj ten halving. A keď sa pozrieme na ten trh ako taký z pohľadu ceny, ja si dám teda moju tváričku trošku nižšie, aby to bolo lepšie vidieť. Tak. No a môžeme sa pozrieť, ako to fungovalo predtým. Ten obrázok, ktorý som vám ukazoval pár slajdov dozadu, tak to boli mesačné grafy a toto sú už týždenne, takže môžete teraz vidieť, ako tá cena nejakým spôsobom fungovala a reagovala na to obdobie, v ktorom sa momentálne nachádzame. To obdobie ako také je tá šedá zóna, ktorá bola vlastne vyfarbičkovaná, je nazvaná pre-halving. To je to obdobie, v ktorom sa nachádzame momentálne teraz a ako vidíte, tak sú veľmi podobné, aj keď sú tam určité odlišnosti. Čo ale môžeme vidieť je, že halving ako taký väčšinou prichádza v polovici toho rastového cyklu, takže nás ešte pár nejakých mesiacov čaká veľmi zaujímavé obdobie, kedy tí, ktorí už majú nakúpené, po prípade sa len rozhodujú nakúpiť a nakúpia, budú mať veľmi zaujímavé zisky. Keď prejdeme ďalej, ja si to len prehodím, tak. A toto dáme naspäť. Moja tvár sa nechce momentálne pohnúť, ale ja to nejako zvládnem. Dobre, výborne. Tak. Toto nám naznačuje nie len teda
cenový graf ako taký, keď sa pozeráme na tú cenu, ale naznačujú nám to aj modely. A modely tie, ktoré sú určené pre komodity ako také, a ten sa volá hlavne stock to flow. Stock to flow model je taký, ktorý vlastne sa pozerá na distribúciu a na cenu danej istiny, v tomto prípade Bitcoinu ako takého, pretože bol adaptovaný teraz zo vzácnych kovov. A môžete vidieť, ako tento model funguje od roku 2010. Tá šedá čiara, ktorá vyzerá skôr ako schody, to je práve ten model, kedy on započítava halving ako taký, kedy sa tá distribúcia toho Bitcoinu obmedzí a následne tá cena príde k nej. No a keď sa pozrieme na tento model, tak vidíme aj to, že v roku 2019, keď cena Bitcoinu bola vtedy okolo 3 až 5 tisíc eur, ona sa trošku hýbala v tom čase, tak v roku 2019 tento model hovoril o tom, že cena v ďalšom halvingu bude na úrovni 55 tisíc. Nuž a keď sa pozrieme na to, kam tá cena až prišla, tak prišla až na 60. Takže je vidieť, že tento model je funkčný a to, že je funkčný, nám už prezradili 3 eventy, kedy sa toto potvrdilo. Nemyslíme si, že tento event, alebo teda štvrtý halving bude nejaký razantne odlišný, aj keď nejaké unikátnosti tu už vidíme. A to je práve to zaujímavé, že v čom sa táto unikátnosť mení. Pretože nie každá ako keby história sa opakuje, ale ona sa len rímuje, takže je veľmi podobná, ale nie je to vždycky to isté. Tak či tak, ak sa pozeráme na tento model, tak vidíme, že tá krivka, ktorá vlastne tá šedá, ten posledný schodík hore, je vysoko nad 100 tisícmi. Či sa tam dostaneme hneď alebo trošku neskôr, to my nevieme, ale vieme, že kam tento trh smeruje. Takže keď sa pozeráme na ten smer ako taký, a trošku musíme brať do úvahy aj to, čo sa vlastne deje, lebo tento model bol produkovaný ešte predtým, ako prišli ETF-ka. Ako náhle prišli ETF-ka, tak v podstate otvorili dvere investorom z celého sveta, zo segmentov, ktoré predtým nebolo možné vôbec obslúžiť. To sa rozprávame o poradcoch, ktorí vlastne riešia penzie, ktorí riešia investičné portfólia pre inštitúcie ako také. A keďže sme dostali ETF-ka ako darček, síce nie na Vianoce, ale v novom roku, tu sa môžeme pozrieť na tomto obrázku na niečo, čo je veľmi, veľmi zaujímavé a ja vám vysvetlím aj ten kontext, ktorý tam máme. Toto sú vlastne obchody, ktoré tie ETF-ka uskutočňujú. To sú peniaze, ktoré sa nalievajú do tých ETF-iek a tieto následne potom kupujú bitcoiny. Takže ako vidíte, keď 11. januára začali, tak bolo to najlepší štart, čo sa týka ETF vôbec v histórii. A nalialo sa tam obrovské množstvo peňazí, táto škála je v biliónoch dolárov, to sú tie miliardy, tuším, na slovenské peniaze, takže obrovské množstvo peňazí. No a jedno, čo bolo veľmi zaujímavé, tak v posledných dňoch sa tá cena výrazne, alebo teda ten objem obchodovaný sa výrazne zvýšil. No a čím to vlastne je? No keď si to tak zoberieme tak nejako logicky, tak môžeme sa pozrieť na to, že OK, prečo až teraz? Prečo nie okamžite? A to hlavne kvôli tomu, že nejaký čas trvá, dokiaľ ľudí preškolíte, dokiaľ ich nejakým spôsobom ubezpečíte, ako to funguje, oni si na to zvyknú a začnú to ponúkať ďalším ľuďom. Sme strašne ešte len na začiatku toho celého cyklu, ale ako vidíte, v posledných dňoch, toto bolo 28.9., ten objem je neskutočný, čo prišlo do toho trhu ETF-iek a bolo to vidieť na rôznych metrikách, ktoré nám ponúkajú blockchain ako taký, ale tá pointa v podstate tuto je, že sa tam nalialo takmer 7,64 bilióna dolárov za jeden jediný deň. Čo sa ale deje s ETF-kami je to, že ak si nejaký klient daného ETF-ka kúpi Bitcoin cez tento inštrument, tak manažéri, ktorí manažujú toto ETF-ko, oni si nemajú ako vyberať, akú cenu oni kúpia alebo nekúpia. Oni jednoducho musia nakúpiť, keď dostanú peniaze, aby vedeli urobiť tzv. Settlement. To znamená, že áno, my sme prijali, 10 000 eur, nakúpili sme za to Bitcoiny za 10 000 a tu je ten počet bitcoinov versus tie peniaze, ktoré tam máme. A tým, že sú regulované, tak je to veľmi striktne dané. Takže to nie je tak, že oni si teraz budú vyberať, ktorá cena je lepšia alebo horšia a budú čakať na nejaký príhodný okamih. Nie. Ide hlavne o to, že títo ľudia prídu, keď sa kúpi, tak sa hneď aj nakúpi bitcoin. Hotovo, bodka. A tam to v podstate končí. Takže ako môžete vidieť, ten prílev peňazí
už len za tých prvých pár týždňov, čo ETF fungujú, je mimoriadny. Ten záujem o Bitcoin a digitálne aktíva rastie každým jedným dňom a je rastúci, čo je veľmi skvelé, hlavne z toho dôvodu, pokiaľ už teda tie Bitcoiny nakúpené máte, alebo len uvažujete, že by ste ich nakúpili. Môže to vyzerať ako zlato, keď bolo vlastne vydané ETF pre zlato, kedy ten trh doslova šálel za tými zlatými ETF-kami a cena prudko rástla. Nož ale takto keď si poviete, že dobre, tak môžem si teda kúpiť len to ETF-ko, tu je vlastne cenová relácia toho, čo sa dialo. Musím dať toto moju tvár niekde inde, lebo vyzerá, že stále tam zakrývam nejaké dôležité informácie. Toto je graf, ktorý máme december a január, respektíve február tohto roku. Ako vidíte, tak za tie 3 dní, kedy ten Bitcoin sa držal v takej nejakej cenovej hladine, kedy sa tak pozeral okolo, konsolidoval, dával sa do pozoru, až za 3 dní urobil plus 20%, to bolo koncom mesiaca a začal atakovať vlastne vrcholy, ktoré on dosiahol v roku 2020, respektíve 2021. To je tá sila toho objemu. Môžeme sa na to pozrieť, keď si zoberieme tento graf, ako sme si ukazovali, že množstvo Bitcoinov bolo nakúpené cez ETF-ka. Tieto peniaze musia smerovať do Bitcoinu ako takého. Tým pádom sme mali aj odraz na cene ako takej, kedy tých Bitcoinov ako takých je nedostatok na tom trhu. Minery sa pripravujú na to, že v apríli je halving. Už nepúšťajú toľko, koľko púšťali na voľný trh. Začínajú si budovať svoje zásoby, keď to tak mám nazvať, pretože oni vedia, že oni to predajú hneď ako halving nastane. Aby ste len tak vedeli, momentálne teraz dopyt po bitcoinoch 10 krát prevyšuje jeho ponuku. Takže ten obrovský tlak na tú cenu, ktorý si myslím, že bude pokračovať aj ďalej. Mať bitcoin ale nestačí. To je to, čo máme aj na začiatku povedané, že my sa snažíme z toho digitálneho aktíva urobiť to investičné aktívum, ktoré viete zaradiť do svojho portfólia. Keby ste mali len bitcoin, tak je to niečo ako keď si idete kúpiť jednu spoločnosť z celého trhu, pretože je najväčšia, najlepšia. Ale to tak nemusí byť dlhodobo a hlavne môžete nehávať množstvo peňazí alebo výnosov na stole iba kvôli tomu, že držíte iba jedno aktívum namiesto toho, že diverzifikujete do rôznych vecí a budujete si portfólio. Takéto portfólio my budujeme práve v Ocasiu a keď sa pozrieme na jeho výsledky za posledných x rokov, toto je od 2018, tá zelená čiara je naše portfólio, ktoré môžete si vždycky pozrieť, aké bolo zložené a samozrejme si to skontrolovať, keďže sú tieto výsledky verejne známe, tak dosahovalo o mnoho vyššie výsledky, ako dosahoval Bitcoin samotný. A to z toho titulu, že v našom portfóliu nie je len Bitcoin, aj keď jeho zastúpenie je tam teda najväčšie, ale máme tam tzv. Altcoiny, ktoré keď Bitcoin rastie, čoskoro sa prelejú peniaze z týchto bitcoinov a do tých menších projektov, ktoré sú, či už je to Ethereum, či už je to Solana alebo čokoľvek iné. Prelejú sa peniaze do týchto projektov, pretože robia niečo, čo môže byť veľmi zaujímavé a ich rast je razantne vyšší ako ten bitcoinový. Takže ako vidíte aj v roku 2021, respektíve roku 2020, keď to všetko začalo, tak Bitcoin bol síce prvý, ktorý urobil ten nástup a začal rásť, ale ako náhle prišiel ten ošial, a my si myslíme, že niekde na úrovni $100,000 za Bitcoin to práve toto všetko spustí a že tie altcoiny alebo tie menšie projekty, ktoré sú na digitálnych trhoch, tak začali prudko rásť, o mnoho prudšie ako Bitcoin a tam sa aj udržali, aj keď v roku 2022 korigovali tak, ako korigoval celý trh. Preto je dôležité myslieť na to, akým spôsobom budete diverzifikovať, teda nie len držať Bitcoin, ale čo do toho dať ešte navyše, aby ste mali ten nadvýnos a samozrejme aj možnosť nejakým spôsobom nedržať všetko iba v jednej mene alebo v jednom tokene. No a ako dopadlo naše portfólio, keď sa pozrieme na ten jeden mesiac dozadu a robili sme výsledky, tak môžeme povedať, že momentálne február bol veľmi dobrý, ten výsledok je plus 40,12%, čo je, myslím si, že veľmi dobrý výsledok. A podobné výsledky boli aj minulý rok, takto začiatkom roku.
A náš kumulatívny výnos, odkedy teda firma funguje, je nejakých 196% a to sa ešte musí presne prepočítať. To sú také moje rýchle prepočty, ktoré som robil pre potreby tohto webináru. Na faktsheete to samozrejme už bude presné. Ale mali sme maximálny pokles iba 12,88%, ktorých bol v auguste 2023. Vtedy korigoval vlastne celý trh. A je to prirodzené, pretože neskôr si aj ukážeme potom tie mesačné výnosy. A ten tretí kvartál je väčšinou taký mŕtvý, čo sa týka trhov všeobecne, či už sú to teda akciové, dlhopisové alebo teda aj kryptotrhy. No pretože hlavne máme prázdniny, že? Tak všetci chodia na dovolenky, moc sa tam nedieje, tak vtedy si má možnosť sa na trošku oddychnúť a nabrať dých potom na ten tretí kvartál ako taký. Čo nás čaká? Myslím si, že preto to sme tu, asi každý chce vedieť, že ako vidíme teda tú budúcnosť, či už tú krátkodobú alebo tú dlhodobú. Teraz ako si môžete povedať, že 40%, že už mi ušiel vlak. A ja si osobne myslím, že nie je to úplne tak, ono to len ukazuje tú silu. Videli sme to aj minulý rok, kedy ten prvý kvartál bol veľmi dobrý a následne to trošku skorigovalo a posledný kvartál a zase sme mali nejaké rastové obdobie, ktoré bolo veľmi príjemné. Makro nám veľmi pomáha, hlavne z toho dôvodu, že máme Fed a ECBčku, kde sú očakávania, že začnú znižovať úroky niekde na úrovni, myslím si, že júna, tuším, je posledná informácia. Takže ešte to nebudú úplne, že takto robiť, ale myslíme si, že pred tými letnými prázdninami už pôjdu s cenou dole. A je to hlavne kvôli tomu, že ekonomiky vyzerajú byť celku silné, okrem teda nejakých bank, ktoré teraz momentálne trpia na realitnom trhu s veľkými nehnuteľnosťami, teda s nejakými office buildingami a takýmito vecami. Máme veľký prílev risk-on kapitálu. To znamená, že vlastne z toho bezpečia, čo boli dlhopisy a tak ďalej, tie dlhopisy už nie sú také atraktívne, ako boli. Sa sťahuje tento kapitál a prechádza práve do rizikovejších aktív, ktoré dokážu vygenerovať ten nadvýnos oproti tým štandardným portfóliám, ktoré sú všeobecne známe, 60% akcie, 40% dlhopisy alebo nejaké to rozloženie, ktoré tam je. Čo je veľmi zaujímavé a možno vás aj prekvapí, je, že množstvo ľudí zo zlata, alebo teda zo zlatých kontraktov ako ETF a tak ďalej, začína vyťahovať tieto peniaze, pretože si uvedomujú, že cena je dostatočne vysoko, Boh vie, či ešte pôjde vyššie alebo pôjde nižšie, to nikto nevie. Tam to zlato nie je až také rastové aktívum, ako by sa mohlo zdať, a práve ten prílev prichádza do digitálneho zlata, a teda do Bitcoinu, čo je veľmi, veľmi dobré. Máme otvorenie ETF-iek a ich tuším teraz momentálne okolo 10. Nejaké ďalšie sa pripravujú. Nepripravujú sa len na Bitcoin, ale pripravujú sa dokonca ešte aj na Ethereum, ktoré by mohlo byť spustené niekedy na úrovni mája, alebo teraz schválené, keď už má byť úplne presný, spustené bude o niečo neskôr. Takže keď si to tak predstavíme, že tie dvere sa otvárajú pre všetkých investorov, bez ohľadu na to, akým spôsobom chcú ísť do toho digitálneho trhu. A čo je veľmi dôležité, máme volebný rok. Prečo spomínam tento volebný rok? Pretože v roku 2012, 16 aj 20 boli volebné roky. Ona je to taká sranda, že to je vlastne aj s tým halvingom celku spojené. A tieto roky Bitcoin urobil 192%, tuším v priemere, alebo to bolo 196, teraz som si už úplne není istý. Tá pointa je, že ten rast, ktorý väčšinou býva aj pri akciových tituloch vo volebnom roku, pretože každý chce mať dobré výsledky vo volebnom roku, takto sa budú snažiť podporovať tieto trhy, a Bitcoin má tendenciu rásť o mnoho viacej ako akciové trhy, preto si myslíme, že tento rok bude veľmi, veľmi príjemný. Čo sa týka toho výhľadu nejakého krátkodobého, respektíve dlhodobejšieho, keď sme riešili s analytikmi ako nejakú takú tú štatistickú pravdepodobnosť toho, čo sa udeje alebo neudeje, tak máme nejakú 58% pravdepodobnosť, že ceny budú vyššie, a to v priemere o 23%. Keď sme sa pozreli, keď Bitcoin urobil v prvom kvartáli vysoké čísla, to znamená 30-40%, čo sa dialo ďalej až po, dajme tomu, ten halving, tak väčšinou boli vyššie v priemeru o 23%. To nám naznačuje dve veci. Buď teda bude nejaká konsolidácia, to znamená, že teraz sa to nejak zastaví a trošku sa to bude motkať okolo tej osy 62-58. Ak niekto ale čaká nejaký výrazný pokles na nejaké 40 alebo 30,
tak môj osobný odhad je, že bude veľmi sklamaný, pretože toto už asi naozaj nepríde. Je to vidieť aj na trhových objednávkach, ktoré sú teda známe, je to vidieť aj na open interest, čo je vlastne metrika otvorených kontraktov na futures burzách. Tak je naozaj vidieť, že nižšie ako tých 50 si myslím, že by sme sa nemali dostať akože vôbec. Samozrejme stať sa to môže. A osobne si myslím, že je to málo pravdepodobné. Ak sa pozeráme na ten dlhodobejší horizont, ten rok 2024, tak máme tam 70% pravdepodobnosť, že ceny budú vyššie. Niekde v priemere o 44%. Toto sú zase zobrané tie minulé roky a čo sa stalo minulé roky. A podľa toho vlastne sa snažíme odhadnúť, že čo sa môže stať aj tento rok. Či si zoberieme metriku tých 190% vo volebnom roku od januára alebo po túto metriku, ktorú vám teraz ukazujem, po nejakom výraznom raste a tak či tak sa dostávame niekde konzervatívne na hodnotu 70-80 tisíc za Bitcoin do konca tohto roka. Tie projekcie sú až do nejakých 125 tisíc, takže ja som skôr taký, že konzervatívnejší a skôr sa poteším, že dobre, tak to prekonalo tie očakávania. Musím povedať, že s tým, čo sa deje okolo, a to teraz myslím, či je to Fed a ECB, keď znížia tie úrokové sadzby, tak znova viacej kapitálu pôjde do risk-on aktív, takže ten príval toho kapitálu tam bude veľký. Tie ETF ako také naozaj tlačia, či už je to BlackRock alebo sú to iné inštitúcie ako je Bitwise, tak majú tie školenia, otvárajú sa nové trhy. Viem, že BlackRock teraz ide do Brazílie, kde chce otvoriť vlastne ETF. Takže pomaličky postupne sa z Ameriky dostávajú všade. Viem, že sú už dostupné vo finále aj v Európe, čo je skvelé. Máme voľby, takže ten výhľad, či už makroekonomický alebo ten technický, je naozaj veľmi dobrý. Dokonca nad očakávania a čakal som, že ten Bitcoin bude niekde na úrovni 50 tisíc okolo toho halvingu, ale nečakal som, že teda pôjde na nejakú 60-ku, takže je vidieť, že ten prílev nového kapitálu cez ETF naozaj funguje. No a keď sa pozrieme na projekciu, alebo teda históriu a tú projekciu, ktorú môžete vy si z toho zobrať, je, že v každom jednom roku sú mesiace, kedy bude Bitcoin, alebo respektíve trh s digitálnymi aktívami klesať. To je práve tá príležitosť, kedy môžete nakúpiť. Problém ale je, že nikdy nevieme, kedy presne príde. Tuto sú štatistiky každého jedného mesiaca a ako dopadol. Ako vidíte, tak ten prvý kvartál, väčšinou január, február, marec, vyzerajú veľmi dobre. A hlavne v posledných rokoch tie výnosy sú tam veľmi zaujímavé. Potom máme ten druhý kvartál, kedy to už také zaujímavé nie je, aj keď stále ešte veľmi príjemné. Tretí kvartál, tam už je také väčšie červené more, takže to je skvelé. A hlavne pre ľudí, ktorí majú chuť teda si tú cenu časovať vo finále, tak môže byť fajn nakupovať práve vtedy. A samozrejme ten posledný kvartál väčšinou je výrazne rastový. Takže máte ešte nejaký čas na to, aby ste dokupovali a prinášali si tieto digitálne aktíva do vašich portfólií. Samozrejme rozumne, treba si to prepočítať. Nemyslím si, že treba nejako hovoriť, že 100% portfólia v krypte nie je úplne ideálna situácia. Ak niekto je taký, že áno, že toto je môj chlebík, tak nech sa páči. A samozrejme bude musieť potom pretrpieť aj tie konsolidácie a tie pády, ktoré sú úplne v pohode 15, 16, 17, 18, 20% behom jedného mesiaca. Takže ak to niekto ustojí, tak v poriadku. Ak si chce niekto dať do portfólia 20-30% digitálnych aktív, tak má vynikajúcu príležitosť na to, aby to urobil ešte pred tým, ako sa toto dostane do médií. Ja som akorát včera trošku nadával. Bol som v aute a už v jednom rádiu nemenovanom, kde je Saifa, už začal hovoriť, že Bitcoin je nad 60 tisícmi. Takže už sa to pomaličky začína a berte to tak, že ono to príde skôr alebo neskôr a ten retail proste jednoducho bude zblbnutý tými médiami. Ja si myslím, že to je niekde na úrovni 100 tisíc. No a jednoducho, keď toto nastane, tak vtedy bude možno veľmi dobrá príležitosť odľahčiť svoje pozície a potom zase vybrať zisky a hľadať niečo, čo môže byť atraktívnejšie potom v tých konsolidačných veciach. A na to je práve kryptoplatforma Ocasio veľmi vhodná, pretože tie produkty tam práve vtedy budú.
kedy sa dá zarobiť nielen na tom raste, ale aj ochraniť si tie zisky, ktoré následne môžete využiť na niečo iné, na nejaký stabilnejší príjem alebo výnos. Takže ak si myslíte, že sme urobili 40% do plusu, tak hra skončila, tak vás chcem ubezpečiť, že ja to tak nevidím. Myslím si, že máme ďalší rast pred sebou, aj keď určite v nejakom čase budeme mať nejaké mínusové mesiace alebo nejakú konsolidáciu, kedy to nič nebude robiť. Z histórie vieme, že po halvinku býva nejaký ten pokles. S tými ETF-kami neviem, aký pokles tam presne bude, možno žiadny a pôjdeme v podstate len smerom hore, ale to ukáže čas. Sú to všetko projekcie, takže verím, že už nebudeme mať nejaké zásadné negatívne správy. Ekonomika vyzerá byť celkom silná. Aj Slovensko predalo svoje dlhopisy, aj keď trošku zadrahšie, ale predalo. Takže smelo dopredu. A myslím si, že aj je skvelý čas práve toto zvážiť, akým spôsobom si dať svoje peniaze, či už sú uložené v akciových portfóliách, nasporené počas nejakého pasívneho sporenia, v tých štandardných produktoch, čas z toho vybrať, využiť tú príležitosť, ktorá tam práve prichádza. A jedna z vecí, ktoré Ocasio samozrejme bude robiť, takto s predstihom budeme aj hovoriť, že už by mal byť čas aj ísť mimo trh alebo minimálne zredukovať tie pozície, pretože tam nastávajú už tie zmeny, ktoré môžu signalizovať, že trh zase bude klesať. Pre tých, ktorí sporia dlhodobo s nami, to znamená, že si každý mesiac pridávajú 50, 100, 200 eur. A tam je to v zásade jedno, pretože vy si priemerujete tú cenu. A tieto informácie sú skôr pre ľudí, ktorí to využívajú ako jednorazovú investíciu. To znamená, či tam dajú 10, 20, 30 tisíc a potom chcú niečo vybrať. Máme takých klientov, ktorí sú s nami vo finále od začiatku a z tých 30 a čo tisíc, čo tam pár ľudí vložilo, tak dneska už je to nejakých 70. Myslím si, že výsledky sú už nahrané v portáli pre našich klientov. Ak ste tu, tak nech sa páči, môžete si pozrieť, čo to vlastne urobí tých 40% s portfóliom ako takým. Verím, že sa potešíte a myslím, že týmto môžeme aj pomaličky končiť. Takže bolo mi potešením túto s vami byť dneska. Som veľmi rád, že som mal tú možnosť predniesť vám tieto informácie, pretože za mňa sú veľmi dôležité. Vedie to dopredu. My sme už v krypte nejaký ten cyklus, tak vieme, ktoré veci sa môžu udiať, keď už to tak mám nazvať. Tuto mi akurát kolega píše, potom na mobil sa pozerám, že ešte nie sú nahrané výsledky, takže čoskoro budú, už sú spočítané, takže verím, že do konca tohto webináru to tam uvidíme a všetci budeme s úsmevom potom papať. A už sú výborné, takže nech sa páči, už máte nahrané výsledky potom v portáli, takže paráda. Ďakujem veľmi pekne za váš čas a verím, že ste získali nejaké hodnotné informácie dneska a máme ďalší webinár, trošku obširnejší, čo sa týka aj halvingu, aj celého kryptotrhu, potom naplánovaný 14.3., takže ste pozvaní, bude to na tejto istej platforme. Takže asi tak, prajem vám teda ešte dobrú chuť, alebo teda dobré trávenie podľa toho, v akom štádiu ste už, čo sa týka vášho obedu. Majte sa zatiaľ krásne a prajem vám ešte príjemný deň a krásny víkend. Majte sa.